súbor, nový súbor. Všetko pred SS vymažeme, dáme zoznam. .ss uložiť, áno, uložiť. Súbor, nový. Vymažeme SS, necháme len bík, zoznam, uložíme. Seznam, vstup bodu, značka na bode, červená, 6. Ťukneme do príkazového riadku a píšeme 101, medzera 4, 3, 8, 3, 2, 9, desatinná bodka 44, medzera 1, 2, 5, 7, 6, 6, 9, desatinná bodka 96, enter. 102, medzera 4, 3, 8, 4, 0, 0, desatinná bodka 88, medzera 1, 2, 5, 7, 6, 3, 8, desatinná bodka 28, enter. Ruším funkciou Escape. Fn F5 zobrazenie všetkého, čo som doposiaľ nahodil do kokeša, do mapovej plochy. Cez fialový kľúčik ikonku vieme nastaviť grafiku pozadia. Ak dáte čierna, OK, bude čierne pozadie. Ak dáte biela, bude biele pozadie. Ak ste si náhodou uložili zlé číslo bodu, seznam, opravy bodov, číslo bodu, iba jeden bod, konkrétny bod a môžeme ho premenovať. 102 už existuje, dáme 103, buch, a je premenovaný. Dobre, takže zatiaľ takto pohybovať sa viete aj šipočkami. Hej. Fn F5 zobrazíte, escapeom rušíte veci. Tiež keď uchopíte ľavým tlačítkom, viete sa pohybovať vo výkrese alebo rolovať koliečkom. Aj tak sa vlastne viete približovať, oddaľovať vo výkrese. Keď ťuknete na ikonku disketky, tak sa vám zobrazia súbory. Dáte uložiť. Máte uložené obidva súbory. Zatvárate. Opravdu chcete skončiť? Áno.